Božena Nemcová, Černokňažník Čítaj Vanely Bol raz jeden starý človek a mal syna, ale bol už veľmi starý a pritom chudobný, nož nemohol svojho syna ďalej živiť. Raz sa rozžialil nad svojou biedou a povedal synovi Synček môj, synáčik, vidíš, že som už veľmi starý, robiť nevládzem, žobrať sa hambím, a nagazdovaného nemám nič, už si odrástol, musíš si sám ísť do sveta, živobytie hľadať a niekde slúžiť. No veru, otec môj drahý, odpovie mu syn. Už dávno som na to myslel. Vďačne pôjdem do služby, lebo aj ja by som rád do sveta šiel. O krátky čas vybral sa starý otec so synkom na cestu. Hoci bol otec starý, predsa si nachcel cez hory doly priviesť do služby. Šli spolu, kým raz neprišli do hustej hory pod skalu a na nej videl sedie človeka a čítať z veľkej knihy. Bol to černokňažný. Pán Boh daj šťastia, pozdravili ho pocestní. Pán Boh daj i vám, kdeže idete, starý otec? Vediem synka do sveta a rád by som mu dáku službu vyhľadal, aby sa da čomu naučil. Kdeže budete synka do sveta vodiť? Nechajte ho pri mne. Odpovedal mu Černokňažník. A či ho príjmete? Zaradoval sa starec. Ej, veru, ho príjmem. Bude pri mne slúžiť. Ale čo mi dáte za to, keď ho budem i učiť? Ach, že by som vám dal? Veď som ja chudobný otec. Sám nemám, čo by som do úst vložil. Hodil plecami otec. No viete čo? Povedal Černokňažník. Sedem rokov ho budem držať a budem ho učiť ale o 7 rokov prídete. Ak si ho spoznáte, bude váš, ale ak nie, tak si ho nechám na väčnosť. No dobre, súhlasil starký. Keď je už tak, už nech tak bude. Ale v duchu si pomyslel. že by to bola za robota, aby som si syna o 7 rokov nepoznal? Nechal si na v službe u černokňažníka a sám sa pobral domov. Doma sa mu všetko v hlave rozležalo, a ustavične myslel na to, ako si on syna spozná a prečo by ho nemal poznať. A napokon mal už ísť strach, že ho azda preca nespozná. Nuž ale nechajme starkého a obzrime sa za synom. Černokňažník sa chlapca najprv opýtal, či vie čítať. A mládenec mu pravdu povedal, že nevie. Nuž keď nevieš, dám ti robotu, povedal mu černokňažník a zaviedol ho do jaskyne. V jaskyni boli dve izby. V jednej videl chlapec stôl, prestretý pre dvoch a na ňom prichystané jedlo. V druhej izbe bolo plno kníh. Tuto, či vidíš tie veľké knihy, budeš ich z prachu ometať. Ak sa ti niekedy robota zunuje, zacengaj na tomto zvončeku a pribehnú chlapci hrať sa s tebou. Prídu ti pískať, spievať, veselé kúsky vystrájať a môžeš sa s nimi hrať do vôle. Potom si sadli spolu za stôl a keď sa najedli, černokňažník odišiel niekam na ďalekú cestu. Chlapec sa dal do roboty. Keď mládenček deň po deň knihy od prachu čistil, neraz mu bola dlhá chvíľa. Ale on nezacengal na zvončeku. Otváral knihu po knihe, hľadel do nich a pomaly sa učil čítať, kým sa nenaučil. Keď vedel čítať, tu si potom z kníh vyčítal všetky černokňažníkové čardejníctva. Po roku sa černokňažník vrátil domov, knihy videl v poriadku, nož chlapca pochválil za usilovnosť a daroval mu dukát. Chlapec ho poprosil, či by smel na krátky čas svojho biedného otca navštíviť a peniaz mu zaniesť. Černokňažník ho pustil, aby si šiel oca pozrieť. Naradovaný bežal milý syn k svojmu starému otcovi a našiel ho doma na lavici sedieť veľmi zamysleného. – Ech, otec môj, čo tak dúmate? – opýtal sa ho. – Oj, synku môj, akože by som nedúmal, keď sa ja bojím, že ťa o sedem rokov nespoznám. – Ale preto sa vy netrápte, keď ma prídete poznávať, černokňažník ma na holuba premení, ale ja si sadnem s druhými holubmi na strechu, a budem v treťom rade sedieť. Nuž no len dobre pozorujte, keď uvidíte, že má ktorý si holub krídlo ovesené, tak môžete vedieť, že to budem ja. Ale na ňo ukážte. Starý otec sa upokojil a mládenec sa zas vrátil k černokňažníkovi. Sotva sa vrátil, černokňažník odišiel zasa na cesty a chlapec zostal sám pri knihách. Čistil ich ako predtým, pritom z nich usilovne čítaval. Černokňažník bol vždy, keď sa zo sveta vrátil, veľmi spokojný so svojím sluhom. Prešlo sedem rokov, starý otec si vzal palicu a šiel si krývajúc po syna. No, prišiel som si po syna, povedal, keď prišiel na miesto. No, že no, odpovedá černokňažník. Pravda, sedem rokov minulo, tak si ho vezmite, ak si ho spoznáte. Tamto hľa sedí na streche ale ak si ho na prvý raz nespoznáte, ostane pri mne. Starký sa oprel o palicu, hľadí na krdel holubov na streche. Hľadí a poznáva syna. Hľa, už ho spoznal. Aha, ukazuje naradovanie palicou na strechu. Tamto je môj syn. Ten krajný v treťom rade, čo krídelko ovesil. Pravda, pravda, uhádli ste. Mrzu to utrúsil čarodejník. Ale keď ho otec prosil, aby mu si nadal, začal sa všeliako vyhovárať, že je teraz holub, že ho nemôže hneď na človeka premeniť a onedlho ho vraj domov pošle. A tak musel starý otec bez syna odísť, hoci mu ťažko bolo. Černokňažníka veľmi mrzelo, že má vrátiť mládenca a kto vie, čo by s ním bol porobil, ale bystrý mládenec si už našiel čas, keď čarodejník odišiel z domu, vzal mu knihu a dal sa v nohy domov za starým otcom. Dobehol ho na ceste. Nož, syn môj, či si sa vyslobodil? Zvolal naradovaný starý otec. Ej, veru som už na slobode a ešte som mu i knihu vzal. No len, aby si za ňu draho nezaplatil, odpovedal ustarostený otec. Čože by som zaplatil? Veď som ja väčší černokňažník ako on sám. Ale viete čo, otec môj, Ved nám už jedlo vyšlo a ja sa predsa bojím, že ma Černokňažník bude naháňať, no sa spravím na pekného konia, a vy si na mňa sadnite a chodte ma tam do tej dediny predávať. Keď ma už predáte, snímte mi uzdu, lebo keď ju na mne zabudnete, nikdy viac sa nevrátim. Mladinec sa premenil na krásneho konia, otec si naň vysadol a šiel na ňom do blízkej dediny, kde bol práve trh. Hneď sa kupci okolo neho zbehli a opitovali sa ho, za koľko by koňa predal. Otec im povedal, za 400 zlatých. Núž no kôň sa kupcom zdal drahý. V tom príde černokňažník a ako na koňa pozrie, hneď vie, aký je to kôň. Čo stojí ten kôň, Starký? Oj, veru ho ja o 400 zlatých lacnejšie nedám, odpovedal Starký, ktorý černokňažníka nespoznal. A či nespustíte nič? Veru, ani medenáčik. Nuž, keď je tak, tu máte 400 zlatých. A černokňažník hneď starcovi peniaze dal do ruky. Starý otec preratúval peniaze a zabudol na synové slová. Černokňažník chytil koňa za úzdu, vyšvihol sa naň a odsválel. Bol náramne nahnevaný a zamieril rovno do najbližšej dediny ku Kováčovi. Kováč, Kuj 20 centové podkovy a rozpálené ich pribíjaj tomuto koňovi, rozkázal černokňažník, keď pred vyhňou zoskočil z koňa a za úzdu ho pri studni priviazal. Kováč si šiel hneď chystať železo a černokňažník vošiel tiež do vyhne prizerať sa, aby kováč všetko poriadne vykonal. Kôň ostal vonku sám a chcel sa úzdy zbaviť. Tu vybehlo z domu dievča s krčahom a zamierilo k studni po vodu. Pekne ťa prosím, dievčinka, povol, že mi trocha úzdu. Budem na teba so všetkým dobrým pamätať, prosil kôň dievča. Vťačne ti to spravím, odpovedalo dievča. Postavilo krča na zem a úzdu mu povolilo. Keď mu ju povolilo, zošuchol si ju o stĺp, na holuba sa premenil a v tej chvíli vyletel do povetria. Dievča pri studni sa začudovane obzeralo za koňom. Ale už i černokňažník vedel, čo sa stalo, keď videl holuba v povetrí. Premenil sa na jastraba a letel za ním. Neborák holub, nechýbalo veľa a bol by ho jastrab ulapil. V tom zazrel v kráľovskom zámku pri obloku sedieť kráľovskú céru a premenený na zlatý prsteň spustil sa jej do lona. Kráľovská céra sa prsteňu veľmi zaradovala, lebo bol prekrásny a hneď bežala za chorým otcom ukázať mu, čo je dolo na spadlo. Král sa divil, ale i potešil, keď videl cérinu radosť. Kým sa spolu o tom prstení zhobárali, pošiel sluha oznámiť, že je tu akýsi cudzí lekár a vraví, že chorému kráľovi zdravie vráti. Král dal hneď lekára k sebe zavolať a pekne ho privítal. Bol to černokňažník, Kráľovská céra sa ho hneď opýtala, či by jej oca vyliečil. Veru by som ho vyliečil, vraví černokňažník, nespúšťajúc oči z prstenia na princezninom prste. Veru by som ho vyliečil, keby ste mi dali ten prsteň, čo máte na malíčku. Kráľová céra ho sprvu nechcela dať, ale ľúbila si otca a bála sa, aby v chorobe neumrel, nož slúbila, že ho černokňažníkovi dá, ak jej oca vylieči. Černokňažník nepotreboval veľa liekov a onedlho sa kráľ cítil zdravý. Černokňažník si pýtal prsteň. Ako mu ho princes nás vďaky podávala, vypadol jej z ruky a v tej chvíli sa na drobné prosové zrnká rozsypal. V tom sa Černokňažník na holuba premenil a dal sa zrnká zobať. Ale jedno, kráľovská céra pristúpila a keď holub zobal pri jej nohe, Spravil sa zo zrnka jastrab. Holuba chytil a na kusy roztrhal. Bolo po černokňažníkovi a jeho čaroch. Ale jastrab sa premenil na krásneho mládenca, poklonil sa princeznej a ďakoval jej. Král to s údivom pozoroval a potom si dal od mládenca všetko vysvetliť. Napokon mu povedal. Nuž, keď si vedel černokňažníka previesť a zmárniť ho, sľubujem ti túto svoju céru za ženu, a po smrti ti celé kráľovstvo nechám. Tak sa i stalo. Mladenec si zobral kráľovú dceru za ženu, zašiel za svojim starým otcom a vzal si ho k sebe. A tak žili dlhé roky spolu, a keď im otcovia umreli, kráľovali sami ďalej v pokoji. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.